Sledujete ďalší diel fanúšikovského podcastu. My sme Slovan Bratislava. Našu trojicu poznáte. Vlado, Andrej, Jaro. Zdravím. A máme tu vzácneho hostia, fanúšika Slovana, ale hlavne šampióna Davida Šajbena. Veľmi si vážime, že si sem prišiel. Robíš Slovanu skvelú reklamu. Ahojte, zdravím vás všetkých. Tak ja vám hlavne ďakujem za pozvanie. Veľmi si to vážim a tak som rád, že sa môžem ako fanúšik ukazovať aj v dobrom svetle. My si veľmi vážime, ja som vôbec nesledoval nejaké bojové športy. Prvý zápas, čo som si pozrel v živote, bol tvoj a boli to neuveriteľné emócie od tej nástupovky, od všetkého. Ale predstav sa nám najprv, ako si sa dostal k fandeniu Slovana, ako si sa dostal k bojovaniu? No tak fandenie Slovana. Tak môjim prvým zápasom bol asi... Ja už nepamätám, koľko som mal rokov, ale viem, že to bol jeden z posledných zápasov ešte na starom tehelnom poli. Bolo to derby, Slovan Trnava a odtedy chodím, takže možno od nejakých 12 rokov to môže byť. A máš teraz? 27. Čiže 15 rokov, no. Nie je to 50 ako ja, ale... Áno, aj k tomu sa raz 50 rokov dostanem. fandenia, ale tlieskame tomu, jasné. A no... Tak zapáčilo sa mi to, chodiť na tie tribúny, mali sme tam vždy dobrú partiu, z toho vlastne chodím aj doteraz. A baví ma to proste fandiť svojmu klubu a je to super. A ako si sa dostal k zápaseniu, k bojovaniu? No, tak ja som bol také neposlušné decko, vždycky, také energické trošku, tak som si povedal, že prečo to nevyužiť, tak som sa dostal k tomu, že idem vyskúšať thajský box v 14 a odtedy. Čiže thajský box si začal a potom sa k tomu pridávali ďalšie veci a skončil si ako Presne MMA tak. bojovník. Áno, ja som zápasil prvé ako postojár vlastne v thajskom boxe v K1 mám asi 25 zápasov, ale začalo to MMA ísť do popredia, je tam viacej peňažkov, viacej ľudí to sleduje, tak som sa rozhodol, že vyskúšam MMA. Ale najprv si bol zrejme ako amatér, obyčajný chlapec, ktorého to bavilo a že si trénoval popri tom nejaké zápasy a kedy si sa dostal k takým profesionálom, že za to sú už aj nejaké peniaze alebo kvalitnejšia príprava? No asi teraz sa to celé nejako odštartovalo. Teraz to Týmto znamená zápasom, január 26 alebo ako? Týmto zápasom. By som povedal, že už to začína byť fakt, že dobré. Hej, akože už tých 3-4 profi zápasy už som bol taký, že samozrejme môžem sa s tým živiť, že môže to byť fajn, ale teraz touto výhrou sa to vlastne naozaj že celé rozbehlo. Tak poďme k tomuto zápasu poslednému. Bilanciu máš 6-0 po ňom. Čo predchádzalo k tomuto zápasu, aká bola tá príprava, lebo pravdepodobne to bol asi najťažší zápas, ktorý si doteraz mal. Tak nám trošku aspoň popíš, že jak prebiehala tá príprava na to. No táto príprava bola, že naozaj ťažká, lebo 6 týždňov pred zápasom som si natrhol kolenný väz a musel som sa s týmto akože vysporiadať nejako, čiže tých 6-7 týždňov bolo takých špecifických trošku, že musel som robiť veľa airbajky, nemohol som sparovať a naozaj sme to museli prispôsobovať tomu, aby sa mi do zápasu to koleno zahojilo. Jasne. Ale tak našťastie sa to podarilo, no a príprava, 3-4 mesiace je naozaj ťažká. Začalo sa to šprinterskou prípravou, až to išlo vlastne do gymu, atletika, silové tréningy, takže určite ťažká 4-mesačná príprava. Po prípade nám v akom gyme si a popíš nám, že kto ťa trénuje. Ja som vlastne vyrastol v Hanuman gyme pod Františkom Starým a vlastne počasie som sa pridal ešte do Chaos gymu Bratislava a Fit Nation, kde mám vlastne silové tréningy. No, nástupovku na zápas si vybral podľa čoho? Podľa futbalu. Podľa futbalu. Hneď ma to napadlo, ako si vyšiel Hej. z útrop, že to bude určite s futbalom spojené. No a keď si vošiel teda do tej haly a zbadal si tých divákov tam všetkých, tých slovanistov, veľa kamarádov vlastne, aký si mal z toho dojem? No najlepšie, bolo to úplne super. Ja som ich vlastne, keď dojdem do tej haly, tak sa snažím vždycky sa zavrieť do tej šatne, nevychádzať moc medzi to publikum, hlavne takto, keď tam mám, som vedel, že tam bude mať takto veľa ľudí, aby som sa sústredil na ten zápas. No ale jak už som sa rozcvičoval v tej šatni a bol zápas predo mňou, tak už som vtedy počul to svoje meno. Fakt, že to bolo neskutočne počuť, tak to ma úplne že nakoplo. Hovorím si, že wow, že ja som teraz v šatni a jak to počujem a čo to bude, keď tam pôjdem. Takže bolo to naozaj neskutočné. Aj pozdravenie fanúšikov z Trnavy tam bolo už počas predchádzajúcich zápasov pred tebou. No veď jasné, no však treba ich pozdraviť sem tam. Mám ich veľakrát v komentoch, takže nech sa páči. Ja som to pozeral v televízii, priznám sa, že som tam nebol, ale zaspomínal som si na svoje detstvo, lebo z detstva poznám iba dva pokriky. Jedno bol, že Ceco banán
a druhý daj mu na piču. A ten tam zaznel veľakrát, hej. Ten pretrval generácie. Hej. To je 50-ročný pokrik snad. To je fakt, to som nevedel inak, to je dosť dobré. A ešte k tvojmu súperovi, bol to asi najkvalitnejší, proti ktorému si sa postavil. Za mňa, keď ten zápas začal, on ti stále pozeral do očí, on ani nepohol to hlavou nikde inde, len na teba sa fokusoval. No veď ja sem tam si pozrel aj do toho stropu. Áno, sem tam pozrel. Jak tam poprechádzali tie predné. Ale tak to nie je nič, čo by mňa nejako rozrušilo, že sa na mňa ten super pozerá. Ja som si išiel proste od začiatku svoje a úprimne ani som to nejako nevnímal. Ešte chcem povedať, že celý zápas sa mi zdalo, že si mal pod kontrolou, ale v druhom kole, keď si sa dostal na zem, tam sme doma, sme to starou pozerali, na chvíľu zaváhali, lebo tam si sa dostal do takých, nepoviem, že úzkých, ale možno taká nekomfortná zóna trošku. Ale vtedy som si najviac uvedomil, že vtedy tí diváci zabrali chalani z Kotla, všetci, čo tam boli, slovanisti. Vtedy podľa mňa ti doliali tú silu, ktorú si potreboval. V tom momente jediný moment zápasu, ktorý som videl, že to nebolo v tvojej režii. Hej, určite mi to pomohlo samozrejme, ale no tak bolo to trošku ťažšie pre mňa tým, že hovorím, tých 6-7 týždňov som tieto špecifické veci nemohol robiť. Jasné. Takže bolo to také, že nemal som to až tak natrénované, ale tak som rád, že som si presadil tú svoju hru aj napriek tomu, že som to vydržal. A takisto aj pre ňoho to je ťažké, hej, udržať ma na tej zemi. Ja som sa z toho vždy nejako dostal, postavil som sa, ale bolo to druhé kolo, bolo určite náročné. To asi jediné si možno prehral. Hej, však áno, to by sa dalo povedať. Hej, to jedno kolo som prehral. Tých 4 si lebo dominoval v tom postoji. Takže tam jediné som zaváhal, ale potom Potom to už bolo moje, bolo jasné. show. Aj u nás doma všade. Nice. Hovoril, že... Dobre, ty si bol že 25 minút v totálnom boji, hej, akože. A teraz poviem to tak laicky, odpískal sa koniec. Za koľko by si trúfal ísť do ďalšieho takého zápasu? Akože berme to tak, že tvár máš v pohode. Tak ako fyzicky? Fyzicky to asi za 3 mesiace. Ale bol si fyzicky Som sa so zlákal, že silami. povieš, že So silami si bol fyzicky, myslím, na konci zápasu už si šiel asi na doraz, čo? No určite. Hej, tak bol to naozaj ťažký zápas, veľa výmien, takže hej. Ja som sa čudoval, že taký zničený, dobitý a ty si vládal hneď, to bolo, nechcem povedať sekundy, ale minútu po zápase, po tých schodoch hore ísť rovno sa tešiť aj s fanúšikmi, s Kotlom Slovana. Áno. Hovorím, že on ešte tie schody dáva hore. Že... A to som tam ešte bol v tej klietke a niečo mi tam tie ring girls hovorili, že im mám ešte nechať chvíľku opasok. A ja hovorím, že ne, to ja vám určite nenechám teraz, ja to idem oslaviť s mojimi proste. Sme radi, že ten opasok je tu dneska u nás v našom štúdiu. Je to jeden vyzývateľ, potom na záver. Môžeme. Až za 3 mesiace v pohode. To mi odľahlo. Ale Andrej nenaváži do tvojej kategórie. To ja nenavážim. To nevadí, na to Tak som ale už zvyknutý. ani super nenavážil, čo je dosť hanba na takého profesionála. No, akože mal povedal. také reči, vlastne celé tie, všetky tie tlačovky, aj toto, že ja nie som jeho level, že on je niekde úplne inde ako ja, no a type konec koncov aj nenavážil, takže... Tak je dosť hanba, ne? No, takže zhubí ricí správa vlastne, ale tak nevadí, to patrí k tomu. Mňa prekvapilo, že ho predstavovali, že aký bol v nejakom bratislavskom klube, ja sa v tom moc nevyznám. On bojoval v UFC, ako som ja zachytil. Zachytil som, že teraz aktuálne žije v Bratislave. Má Áno, tu už je nejakú na priateľku, Slovensku. asi väčšinou, alebo ženu, ale... A Iliáš Kondrič, tuším. Áno, Lebo to je Iliáš taká ikona Kondrič. pravdepodobne toho MMA športu. On je zo Fadžimu, hej. A Áno, vy ale... sa prepáč. Hovor. Vy sa stretávate takto aj s takýmto súperom aj v rámci Bratislavy, že trénujete Určite. medzi sebou, alebo zavolal si ho aj na tehelné pole, bol už na fotbale na Slovane? No, Bol tam bol ten Strnavne, na Strnavne Tam a sú okrem toho, veľmi sa mu to ale páčilo. či bol hej. na C-čku, na tribúne, pozrieť si To zápas asi- ako... To asi nie. To, že by mu tam robili zle, ale už teraz, keď ako kamarát... teraz by to bol v pohode Ty si určite. po zápase aj jeho chytil, aj volal si aj na jeho slávu, aby, lebo však zaslúžil by si to aj No on. veď jasné, chalani zatlieskali, za čo som veľmi rád, vzdali mu rešpekt, však patrí to k tomu, takže áno. Ty si mu zdal sám veľký rešpekt, sám si spomínal, že tvár mal ako betón, že toľko raket, čo dostal od teba do tváre, to hoci kto normálny by fakt, dostal že- je hneď dole no, a že to je jak do betónu. Že keby mňa, si... že fakt, že boleli ruky po tom 4. kole, čo tam dostával tú sodu vlastne, keď som sa mu postavil a videl som na ňom, že OK, že do toho takedownu a do toho by ma udržal na zemi, dal fakt veľa, ale nepodarilo sa mu to. Tak tam som proste zabral, tam bolo fakt, že čisté koleno do tváre, čisté údery, že fakt som mal opuchnutú celú hanku. Hovorím si, že toto čo vydržal, ty kokos.
Ale nielen vy ste boli výbornými a prekvapili aj tí komentátori. Aj tí ma trošku nažavili, že také hlášky mali, že ja neviem čo, že koľko je tam krvi a že musí ísť na plastiku tváre ten svoj súper a také... Nie, čo tam bolo také, akože ja úprimne som s tým komentárom nebol moc spokojný. Vie to byť určite... Ja som amatér, to je, nevyznám sa. Si ho vnímal počas zápasu? Nie, keď som si pozeral záznam nábojov, tak potom, hej, ale nebol som s tým ja moc spokojný, lebo aj ten jeden, čo komentoval tie zápasy väčšinou, tak ten v ten deň akorát nemohol, to som bol trošku taký z toho, že dvoritý, že škoda, lebo on vždycky mi komentuje zápasy a komentuje ich fakt dobre. Ale nebol som ja moc úprimne spokojný s tými komentátormi, lebo riešili tam skorej to, že ja mám stare down, keby s tým superom celý čas a moc riešili ten pohľad. A veľa úderov mi tam prechádzalo fakt, že som robil a proste žiadny koment na to nebol. Tak z toho som bol trošku sklamaný, ale tak to patrí k tomu a nevadí. Tak ja sa ospravedlňujem, ale pre mňa to bol prvý zápas, čo som videl, takže ja som mal z toho zážitok, že tak potom preto som bol spokojný. Fajn, ale ešte sa opýtam, okrem skvelej nástupovky Freed from Desire, čo si mal, tak si prezentoval aj ultras oblečenie fanúšikovské slovanistické. To chodil si aj na predchádzajúce zápasy, či len teraz? Lebo išli ste v slovanistickom, aj ty, aj tvoj tím. Takom modrom, nie? Mal si bundu slovanistickú. Ja aj to som mal ja takú svoju spravenú Slovan súpravu vlastne a tam mám svoje meno a svojich sponzorov. Aha. Je to jeden potom dotaz na tvojho sponzora. No tak daj ho. Keď sa dostaneme k divácky. Dobre. Ešte raz, ale ja som sa chcel tej atmosfére, že keby si ju ešte raz spomenul, že čo fakt tí chalani dokázali v tej hale. Bolo to fakt vytvoriť, neskutočné. Ja som strašne šťastný z toho, že vlastne toľko ľudí došlo na mňa, že vždycky, keď som sledoval ten futbal z tých tribún proste a už som bol proste športovec, tak som si hovoril, že kokse, ak by som tam chcel byť miesto nich a zažiť si tú atmosféru. A ten sen sa mi fakt, že splnil teraz. A fakt, že zimomriavky, a keď som pozeral ten záznam, však to tam bolo strašne počuť. Fakt, že bolo to super, chalani boli úplne že disciplinovaní, všetci si to točili proste, boli z toho naozaj tí ľudia takí prekvapení a veľa ľudí to stiahlo k tomu fandeniu dokonca tiež, takže bolo to fakt super. No Ešte počkať, mimochodom poviem, že hodnotili to aj všetci ako najlepšiu atmosféru zatiaľ v rámci organizácie RFA. Že taká nebola doteraz. Ja si myslím, že na Slovensku neviem, či vôbec bol takýto kotol niekedy v Bratislave, aj čo sa týka iných organizácií. Ale nielen kotol, ale aj ten zápas. Tam v televízii povedal komentátor, že to je najlepší zápas v histórii RFA. Vieme, že toto bolo RFA 29. Hovorím, tak to som si vybral to najlepšie, lebo 25 minút ťažkého boja. Veľa krvi, proste fakt veľký damage. Siahli sme si na dno, ukázali sme obidva srdce, takže myslím si aj ja, že to bol najlepší MMA výkon za posledné RFAčky. Tak, dostať sa... Ja to zabudnem. No, My sme tej hlasitosti. Ja to viem iba podľať z toho, že keď občas dojem na zimách, tak tam sa pokúšajú stiť tie decibely a tam majú ľudia problémy na 100 a na tvojom zápase bol jeden z kotla, tam mal hodinky a že mi to ukazovalo 112 decibelov. Tak to je slušné. Tak si predstav Nepelu, čo nevie dosiahnuť 100, a tam bolo 112. Wow, tak jedného dňa je možné, že tak to je super. budete mať aj takéto niečo na štadióne Nepalu, kde môže dať ešte viacej divákov. Niečo som tam videl ináč, nejaké tie oderefačky, že či dáme budúci rok Nepelu, tak neviem, či to je pravda. Uvidíme, či to bude, jak to je. No teším sa na to, keď to bude, tak to bude veľké. Podporu ti deklarovali a preukázali nielen fanúšikovia Slovana, ale aj ďalší významní ľudia. Som tam videl v prvej rade Ivan Kmotrik mladší. Polďo tam bol zástupca fanúšikov, známe meno. Zachytil som, že aj z hráčov, Vladovajs, dokonca aj Škriňar som zachytil. Tam bol aj s ním sa poznáš osobne? Oni komunikovali s tebou? Nepoznám sa s ním. Ale Vladovajsa asi poznáš osobne? Hej, s Vladkom sa poznáme osobne, však mali sme už aj nejaké točenia spolu a tak, tieto veci. A no, z toho Škriňara som bol aj ja veľmi prekvapený, akože, lebo veď sledujem tých našich slovenských hráčov aj takto, že mimo Slovanu strašne držím palce, aby sa presadili. A určite som bol z toho šťastný, že tam mám tohto stopera. Ja som videl Vlada minule v nejakom príspevku, že boxoval, že tiež bol na takomto tréningu. Hej, trénuje sem tam, no. Takže fajn. Môže po skončení kariéry. No jasne, môžeme napísať a pripravím ho na nejaký zápas. Taký seriórsky. No poď s tými otázkami, ty si pripravil tu nejaké... No poď na mňa teda. Ja som párkrát GPT a ideme od detstva, že s detkom si mal zvláštny pozdrav, že on je ateista, ty si ho zdravil Allahu Akbar.
Prosím? ChatGPT. A čo dal? Akože že v rámci čoho? Nechápem tomu. Že tak si zadával detka na miesto ahoj. Aha, počkaj, áno, ale to je taká vec, že to by nemal vedieť ChatGPT. No lenže my máme taký lepší ChatGPT. Ja, vy máte lepší ChatGPT, aha. No. Takže vylepšený. Hej, akože nebolo to konkrétne takto, ale bolo to tak, že raz som došiel za mojím detkom, lebo ja vždycky, keď som chodil na tie tréningy, tak ja som chodil do školy v Bratislave a vždycky po škole som išiel babka, detkovi sa vyspať a potom až som išiel na ten tréning, že netočil som to akéby domov. Čiže ja som bol fakt od tej babky, od toho detka fakt, že veľa a oni ma tak veľakrát aj dostali k tej viere, k tomu Bohu, proste, že... No ve to, že k nášmu, hej. A ja som raz tak zo srandy došiel za tým detkom do spálne a hovorím mu, že salam alejkum, detko. A z toho bol fakt, že prúser, že proste môj detko volal mojej mame, proste volal môjmu otcovi, proste všetkým, že čo mi to šibe, že či som sa nejak ja neviem, proste na islám a tak. Takže no, to... Ja nadviažem na túto otázku. Keď ti skončil tento zápas, po zápase v emóciách, ďakoval si svojmu tímu, ďakoval si fanúšikom, ďakoval si tam Ivanovi Kmoteríkovi, ale popri tom si ďakoval aj Bohu. No, aj pri nástupe si mal rúženec na sebe, že mňa to veľmi upútalo. Teda. Áno, tak som veriaci, chodím aj do kostola proste a tak verím tomu, že to, čo sa mi deje, není len tak proste a modlím sa a verím, no. Ja tomu tlieskam a ja takisto. No vyťahni z toho tvojho súkromného chatu. No tak to som zvedavý, že čo ten chat o mne ešte vie, no. Každý, keď bol malý, tak mal také vysnívané povolania. Ty ako 5-ročný, že požiarník. Že špirálou na kávu si palil linoleum. To sa... Tak to je sranda. To si nečakal. Čo? Vyťahuje, no, to je zaujímavé. No, tak ja som nevedel, čo to je. Ja som to tak v podstate pichol iba do zastrčky. A tá špirála vlastne, čo na to sa dávala konvica, hej, na tú špirálu vrelu, tak s tým sa zovrela voda. Hej, v podstate v tom hrnci alebo takto. A ja som to tak iba držal v podstate za ten kábel a takto mi to chodilo pomedzi nohami a horelo to a z toho samozrejme ešte aj horel koberec. No a tak vzniklo z toho to, že to museli uhasiť. A mne sa nič nestalo, čo bola celkom sranda. To sú novinky aj pre tvoju Nikolku, ktorá tu je v štúdiu a chodila. Hej, no. Pozor, máme tu prvú brigádu. Pouličných tanečných brušných tancov v plavkách v Chorvátsku. Hej, no z toho. Tak ale toto sú už neskutočné veci. Toto sú zaujímavé veci. Toto... Ja neviem, tebe písali? Alebo tak? Ne? Tak to je sranda. My ti povieme, pána. No to som zvedavý, že odkiaľ tieto informácie všetky idú. No, tak to v Chorvátsku som si... Už si mal kocky na vrchu? Určite. Tak ja som hovorím také neposlušné decko, energické a dal som si nejaké tie tance v Chorvátsku. Neviem, či som nebol že úplne vyzlečený dokonca. A to aj tak prilákalo už v tom čase možno nejaké fanušičky. A keď spomínaš tie športy, futbal si skúšal? Či... Áno, ja som hral futbal, hral som za Beromákovo, vlastne na dedinu, v ktorej bývam od nejakých 12, predtým sme bývali v Bratislave na Trnavskom mýte, ale postavili sme dom v Beromákove, tak tam som od 12 bol a tam som hral futbal, bol som dokonca aj kapitán, že celkom mi to v tom futbale aj išlo, by som povedal, ale... Asi to nebolo to, čo som chcel, no. Ale tam z tých končín, tam je aj Pirát Krištofič. Od Bernolákova, ďalší fanúšik Slovana a bojovník. Hej, pozdravujeme Piráta. Ahoj, čau. Najviedete sa potom na cyklistiku. Prvý bicykel si stratil kde? V Bernolákove asi. Asi Bernolákove, podľa mňa. Že išiel som na ňom do školy a vrátil som sa bez neho. To je ten lepší prípad, že? Áno. Lebo druhý bicykel. Akože bol tam jeden... už asi viem. No išiel som von a stratil som ho proste, no. No to počkaj, čo GPT píše iné. No čo píše? To som teda... Vymenil za cigaretky z značky Petra červené.
Ty kokos, tak to je sranda. Na ten som aj zabudol. Na ten som aj radšej zabudol. Za Petri. Za Petri, však ja neviem, vtedy to boli možno drahé cigy, čo ja viem. Ale mal som tak 13 rokov, akože hovorím, že som bol neposlušný. Tajský box ma zmenil. A nejakú disciplínu ti asi. No určite. Tak ja nefajčím už od 14. Lebo ste mať ďalší bicykel. No presne. No super. 4 základné školy, ale neviem, že by si bol zlý žiak, ale kvôli sťahovaniu. No, presne tak. 4 základné školy, no. Akože, tak ale mám veľa známych dneska, vieš. V dnešnej dobe ti tí spolužiaci vedia pomôcť. Každý dobrý kamarát. No, veď jasné. No čo tam ešte vyťahneme? No to som akože zvedavý, čo ešte Prvý príde. tvoj zápas prebehol na základnej škole Kalinčiakova, keď ťa Mucha hodil dole hlavou do snehu. Áno. To tiež z detstva, ale to je taká... Nič funny, proste som provokoval deviatakov, tak mi zapichli hlavu do snehu, no. Moje sestry, kamaráti a spolužiaci, takže... Pozri, to všetko ťa zocelovalo na to, aby si sa dostal Presne, tam. pozri sa, teraz vydržím 25 minút v klietke. Dobre, už iba také posledné. Že najdlžší rýchlostný rekord v Krakove. V jazde na aute. Dostal som tam pokutu, no. Pri príležitosti. No podľa mňa asi nejakého futbalu si myslím. Tak ďalej to nebudeme rozoberať. Asi ne, to stačí takto, Stačí tak. takto, hej. To je všetko, potom tu život také som marím, že ponocuješ dlho, neviem čo tvoj priateľka, keď ty hraješ počítačové hry. Hej, akože ľúbim si zahrať, no. Celkom ma to baví, akože hrať sa počítač, ale neponocujem už kvôli tomu, že musím byť dobre pripravený na zápasy a väčšinou ponocujem už takto, že keď som po zápase a oddychujem, hej, že nemám tie tréningy teraz toľko, tak vtedy, ale inak sa zapnem to, ale už ne tak dlho. Čo ťa čaká v najbližšom čase? Nejaký zápas? Vieš už niečo? Chystá sa? Jeden zápas už máme určite potvrdený, ale ten je trošku neskoro, až v septembri. To by som obhajoval vlastne titul, opäť v Bratislave, opäť to bude pravdepodobne v Andarene a potom Super uvidíme. je nejaký, vieme Tak to by už bolo treba viacej ako 400 lístkov pre fanúšikov, už keď takto bude zrastať tvoja popularita. Čím viac, tým lepšie. Myslím, že ja by som potom bol v vydarenom rád. večere to už bude len viac a viac. No ja si myslím, že to malo super ohlasy, takže opäť Bratislava, opäť kúsok od nášho štadiónu, takže keby príde veľa ľudí, tak sa veľmi poteším. A super, keď nemôžeš prezrať, bude Slovák alebo cudzinec? Ja si ja ho ešte neviem, hej, ale úprimne ja si skôr myslím, že to bude cudzinec, lebo tam z tých Slovákov neviem, čo tam je, aká 6 jednotka, ktorá by mohla ísť so mnou o titul zatiaľ, takže myslím si, že mi niekoho budú musieť priniesť. Aha, takže na Slovensku nemáme supera už. Akože sú tu lepšie 6 jednotky, akože ako som ja, hej, samozrejme, ale nie sú v tej organizácii, v ktorej ja. Väčšinou sú v zahraničí. Jasne. Aha, dostal si už aj ty ponuku aj do nejakej, neviem, či lepšej alebo lepšej finančne zabezpečenej organizácie? No finančne to zatiaľ lepšie nebolo, v RFA mám super podmienky, ale hej, už boli aj iné ponuky, samozrejme. Ja som sa chcel opýtať ešte aj na tvoje koníčky, už si tu teraz odpovedal, že počítačové hry, aj niečo iné, okrem toho, že fandíš, trénuješ, bojuješ, počítači je ešte niečo iné? Čomu sa venuješ vo voľnom čase? Samozrejme priateľke, tak samozrejme venčím psa, proste také basic veci, proste nič zložité, proste už ani ten počítač nie je na to toľko času, jak bolo. Radšej sa idem niekde prejsť, vyvenčiť psa, alebo niekde sa ideme s priateľkou nájsť. Strašne rád si varím, napríklad to je taký, neviem, či to je koníček. Máš aj v Bratislave nejaké svoje ešte obľúbené v živote miesto? nerobil. Najobľúbenejšiu reštauráciu v rámci Bratislavy alebo nejaký pub, kde rád chodíš? No, mám Môžeš im určite. spraviť reklamu, tak povedz. Ogi napríklad mám strašne rád, to je taká talianská reštaurácia, majú tam fakt, že podľa mňa najlepšiu pizzu v Bratislave. A mimo toho strašne dobré menučka majú v Tower Events, kúsok od štadiónu hneď v tej veži. A ja tam rád chodím. Hej, že celkom dobré obedy, nie? Jasné, Za výborné, mňa výborné. super, také menučko. Ja keď tam si chodím chcem dať. kvôli pohľadu na tehelné pole. To je ináč Ja aj keď idem naozaj autom, krása. ja keď idem z mesta, ja Hej, nejdem hej. do radšej
cez Račiansku, ale dám si kolečko, že idem okolo štadióna a to ja mám hneď nejaké emócie alebo nejaká vôňa je tam iná. Hneď mám krajší deň v tej chvíli. Keď idem na obed... No je to super vymyslené. Je to vynikajúce, tam súhlasím. Celé vlastne to tehelné pole, keď si zoberete, že hokejový štadión, tehelko, kúpalisko, tam som ja v lete stále. A futbalový, vlastne aj tie tenisové kurty, to je vlastne história Bratislavy, to tehelné pole. A za mňa je to najkrajšie miesto. A možno aj na svete. No. A zvykneš trénovať len v Bratislave, alebo chodíš aj do iných miest, alebo dokonca aj do zahraničia na nejaké kempy, lebo takto ako profesionáli, viem, že zvyknú chodiť už aj do zahraničia, hľadať lepších partnerov, alebo iných partnerov, nie lepších, ale iných súperov. Určite, chodil som do Tajska. On sa páči, že veľa sa chodilo do toho. Hej, do toho Tajska. Tam chodia naozaj, že kvalitní zápasíci, hlavne Ešte v tej ťa na mojej sekundu váhe. prosím, tu keď ideš do Tajska trénovať, to ideš asi nie na víkend, na týždeň, na mesiac, alebo ako No ja som chodil 6 týždňov. Na 6-týždňový pobyt. 6-7 týždňov. Hej. No, takže tam som chodil, ale je to tam akože všetko super, ale má to samozrejme aj svoje minusy, že proste tamto teplo a sú tam naozaj tie kožné choroby, infekcie, stafilokok a veľmi ťažko sa tomu človek vyhne. Ale čo sa týka Slovenska, myslím si, že máme fakt na strašne dobrej úrovni bojové športy a všetky tieto veci. Mám fakt dobrý gym, dobrých parťakov, že nemusím nejak často vycestovať. Proste, že mám tu fakt dobrých sparring partnerov, dobré tréningy a strašne dobre sa mi pripravuje aj tu. Chcem sa opýtať, kde sa vidíš o rok, o dva? O rok, o dva? Keby No to tak, išlo týmto tempom ako... tak verím, že o 2 roky už možno nejaký UFC contender. Určite je to proste môj sen. Robím všetko preto a nevidím ani dôvod, prečo by sa mi to nemohlo splniť. Jasne. Veď makám, venujem sa fakt, že iba tomuto. Dávam do toho fakt všetko, svoje posledné peniažky, fakt, že celý svoj čas dávam do toho, takže verím, že sa mi to splní. Čiže 2 roky ten contender, keby tam je, tak super. Dajme ešte nejakú slovanistickú otázku. Spomínal si tu, že sa poznáš s Vladkom Vajsom. Máš tam nejakých aj osobne nejakých iných kamarátov alebo nejak najobľúbenejšieho hráča? Asi iba s tým Vladkom mám že takýto vzťah, že sme sa párkrát spolu videli aj mimo toho futbalu. Máte aj mobily na seba? Hej, aj mi napísal po zápase, že to bolo fakt dobre, čo som sa fakt potešil. Ale akože takto mimo Vladka nemám. Žiadneho takého, že osobne, že by som si mal nejaký osobný kontakt alebo tak. A ako často je ťa možnosť vidieť popri iných povinnostiach, popri tréningoch na tribúnach tehelného pola? Snažím sa chodiť, že na tie domáce zápasy čo najčastejšie, ale už keď sa mi blíži zápas, že dáme to, mám 4-5 týždňov pred zápasom, tak už aj kvôli imunite, že naozaj mám tam ťažkú dietu, nechcem moc chodiť medzi veľa ľudí. Ale inak chodím stále, aj do Dunajskej Stredy chodím, do Žiliny chodíme, takže snažím sa aj na tie výjazdy chodiť, baví ma to, mám to fakt rád. A s tým zadzovaním pred zápasom nemáš problémy, mávaš? Či... Nemávam, ale je to problém. Nemávam si koľko problémy. zadzuješ ešte posledný týždeň, alebo takto? Posledný týždeň 8 kg. 8 kg. 7,5 až 8 kg, no, je to fakt. No, Dá sa to vydržať vtedy? No však dá, ale fuj, nechce sa mi to. Už teraz Ale pýtal som sa neteším. priateľky. Aha, okej. Ináč jedna otázka, keď sme pri priateľke bola od divákov, že kde to mám? Či už vieš, koľko ste spolu, lebo po zápase si to nevedel. Viem. Ale nepovedal som menej, to je základ. Takže 5 rokov. Teraz začíname 6. Tak super. Môžeme potvrdiť? Nice. Dal si to. Túto otázku neviem dávať, keď je tu tvoja priateľka, a je síce od divákov. Takže ideme. No vyber ešte nejakú. Máš tam ešte niečo, alebo premostím na repre tému na sekundu, ešte že či na sleduje Davida aj... sú tu dotazy. No tak daj, tak poďme na Davida. Či nechceš do kategórie vyššie 6670, že vraj asi taký odborník píše, že táto bantanová váha vo svete nie je taká zaujímavá. To je od divákov, hej? Akože samozrejme tá 6-6 aj 70 je zaujímavejšia ako bantamweight napríklad, ale myslím si, že bantam je super váha aj pre divákov, lebo veď naozaj tým, že máme menej kilo, tak viacej vládzeme. Není tam síce taký ten knockoutový úder, jak dáme tomu v 66 alebo v 70, kde sú tí chalani naozaj že od nás väčší. Ale no zatiaľ to neplánujem, lebo tá 6-6 sa mi robí dobre, teda 60 a keď vidím tie 6-6, tak sú podľa mňa strašne veľký oproti mne, takže
možno tomu ešte dám nejaký čas. Oni asi chodnú z nejakej 80. Jasné, oni samozrejme idú z takých 7,6, 7,7. Deň pred zápasom na vážení urobia váhu, ale A na druhý deň koľko vyskočí? 6-7 kg hore? No, ja som mal 69 kg v zápase, 69,5. No. Tak to si šiel pekne hore. Celkom cool. Akože nej som zrovna malá 6 jednotka, ale viem dobre nabrať do toho naspäť. No. Čím to je? Piješ, ješ rýchle, alebo dávaš do seba nejaké... Tak prvé tam máš infúzky samozrejme a potom musíš to mať dobre nastavené. To už máš asi niekoho, kto sa ti ho dostáva. Čiže rovno potom... Sám si to akože sám si to robím, ale aj s Ujom Četom. ten mi sem tam poradí nejaké veci, však vidíš, ne? Hej. Ale taký nemáš. Hej, a tak už mám tie skúsenosti, lebo každý máme iné telo, hej. Každému to inak píše, takže ja už mám taký ten svoj protokol, ktorý robím, toho sa držím a viem, že najlepšie z toho naberiem naspäť. Čiže rovno po vážení, keď máš tú potrebnú váhu, tak potom ideš rovno aj na infúzky, aby prijal nejaké živiny potrebné pre telo a všetko. Hej. Však to si úplne odvodnený asi všetko. No však to ti ledva dajú tú infúzku, ti praskne žila proste alebo niečo v kuse, že nie je to ani jednoduché to napojiť hneď potom, no. Je to humáč akože. Ďalšia otázka, ako znášajú tvoje rodičia, ale asi najviac mamina, keď si vidí, ako ťa niekto tlče do hlavy? No, tak mamina preplakala celých 5 kôl na posledný zápas, lebo všetko som mal doteraz ukončenia, takže nemala až taký stres z toho. Ešte sa preruším, bola tam live. Hej, došla aj potom do klietky za mňou s plačom. Takže mamina to zvláda takto a tatko si tam dá nejaké pivečka, dobre. Ten fandí s nimi, so všetkými, takže fajn. Super. Formoval tatko alebo detko aj tvoj vzťah k Slovanu, že fandili aj oni ešte k Slovanu? No mňa zobral otec, akože prvýkrát takto na Slovan, lebo môj otec je z Trnavky a tam mala takú dobrú fanúšikovskú base v Chybiku, neviem, či vám to niečo hovorí, Chybik fans boli. Ja si pamätám, však my sme pamätníci. Ja to bývala aj Vlajka. Áno. Aj Vlajka bývala taká Chybik fans, ja si pamätám. A tam sa vždycky stretávalo v tom Chybiku vlastne a to bolo kúsok od nášho bytu vlastne. A tam bolo proste vždycky fakt, že 100-150 slovanistov a odtiaľ sme vždycky potom chodili peši na tielné pole. Pozdravujeme. Veríme, že nás niekto z nich ešte aj sleduje. Ja si myslím, že určite. Takže tam sa to vlastne celé začalo. No v podstate všetky divácké otázky si zodpovedal počas rozhovoru a je tu posledná, nech to môžem odložiť. Aký máš názor na trénera Weissa? No, tak aký mám na ňo názor? No tak ťažko povedať, akože ja sa v tom futbale až tak nevyznám, ale ak mám ja byť úprimný, tak asi už by to chcelo zmenu za tie roky. Neviem, jak to cítite vy, ale no, že už asi stačí. Že chcelo by to možno zmenu trošku a vyskúšať niečo nové, lebo momentálne sú tie výkony podľa mňa hrozne kolísavé a na to, jaký máme my dobrý manšaft, by to takto nemuselo možno vyzerať, že mohlo by to byť aj lepšie. Myslím, že to je 80% divákov, tento názor momentálne už schvaľuje. Takže uvidíme, pravdepodobne sa uvoľní reprezentačná hlavička. Ja sa, Andrej, obávam, že nie. Bol by som veľmi rád, keby ten taliansky zmrzlinár skončil v tej repre. Lebo určite môžem povedať, že tréner Weiss, keby viedol tento posledný zápas proti Kosovu, by ho určite neprehral týmto. Čiže zajtra by sme sa tešili na Turecko. Pretože on vie nastaviť na ten daný. Aj Zlatko to tu často hovorí, že on je skôr ten reprezentačný tréner. Akože on naozaj, že ten Slava naozaj, že dotiahol aj do tej Ligy majstrov. Fakt, že mali sme super tie výsledky, ale tak treba zmenu. Už proste, veď v tom futbale sa to asi aj častejšie točia tí tréneri, hej, že... Skôr vymeníš trénera ako 20 hráčov. No, veď jasné. Takže ja som asi tohto názoru. Aj sám by som bol na to jak divák zvedavý na inú hru nejakého iného trénera, hej, takže tak. Teraz si Vladovi uľahodil. Pozri, aký je spokojný. Nevyzvem ťa. Máš šťastie, vidíš? Možno, že si ten opasok zoberieš domov. Hej. Ale tak, hovorím, ja sa v tom futbale až tak nevyznám, že úplne, ale tak chcelo by to zmenu. My tiež nie sme žiadni odborníci sedia v iných štúdiách, my sme len takí fanúšikovia, ktorí dávajú svoje názory.
názory a svoje postrehy. Ale sa opýtam teda ešte narýchlo, sleduješ aj repre? Aspoň jedným očkom Slovensku, alebo vieš základné veci, že hrala o postup na majstrovstvá sveta? To viem, aj viem, jak to dopadlo. Ja som tak chcel pozerať, ale som zaspal. Ale veľa ľudí mi povedalo, že dobre, že aj dobre som robil. Mal si za sebou asi nejaký ťažší tréning rovno, nie? To už som mal po zápase, však to bolo minulý týždeň. Aha, čiže teraz máš vlastne také obdobie, aby sa nám vysvetlil, od zápasu netrénuješ. Nie, vidím, že si sa zhojil úplne, máš pleť jak bábätko. Zajtra budem mať prvý tréning. To zase bude boleť, čo? Ne, to mám silový a teraz dlho nebudem sparovať. Musím dať to kolenko dokopy hlavne. A čo sa týka toho kolena, budeš to zatiaľ alternatívne riešiť, či... Ja som nechcel ísť pred tým zápasom ešte na MR-ko, lebo nechcel som vedieť úplne, že čo s tým je. Teraz poviem na MR-ko, uvidíme. Nemalo by to byť nič vážne, malo by to byť dobré bez operácie, ale treba tomu dať pokoj. Hej, ja som tomu dával 7 týždňov stále bomby, takže musím to dať dokopy. No a čo sa týka tej repre, no tak je to škoda, akože mrzí ma to, že to dopadlo takto, jak to dopadlo a no, myslím si, že máme fakt dobrých futbalistov. Proste, že Slovensko... Ja som o tom presvedčený, že máme výborné mužstvo, ale slabého repre trénera. Ale ono je to podľa mňa obraz celého toho Slovenského futbalového zväzu. Čo sa týka tohto, čo sa deje, to je naozaj, že to si musí povedať aj normálny človek, čo ani nefandí futbalu, hej, čo keď vidí človek ten kauzy aj s tým Kovačikom, aj toto všetko, že... No je to smutné. Podľa mňa sa nám to všetko vlastne vrátilo, všetko to vyústilo do toho, že nepostupíme na tie majstrovstvá sveta a verím, že možno ten tréner odíde, to chceme Jaro my dvaja však. Áno, Andrej, len tie reči teraz Kováčika aj hráčov, že budú rokovať a všeličo, mňa to tak sklamalo, že... Ale máš pravdu, že je to logický dôsledok celej tej situácie, lebo my sme neprehrali len na ihrisku. Aj na tých tribúnach, nechcem povedať, že tam bolo až tak dlho, strašili, že tam bude 5000 Kosovčanov, možno ich tam nebolo toľko, no ale zväz vie len poučovať nás všetky iné fanúšikovské kluby, čo ako sa má urobiť, čo sa robilo zle, kde je aká vlajka, kde je aké pyro. A oni dovolili, aby na našom domácom štadióne boli vlajky Kosova, alebo Albánska, alebo ja neviem, aké handry sú to zo všetkých strán. Viem, že aj párkrát pekne ja som sedel na Ačku a videl som, že na Cčku, keď boli nejaké skupiny fanúšikov Kosova 10, prišli k nim stevardi, odvedli ich do Dčka. Ešte tam nedalo sa ísť poza našu tribúnu, poza Ačko, lebo tam sú tie boxy novinárov, tak museli výjsť von a ich viedli okolo štadióna. Toto zasahovali dobre, ale mali zasiahnuť aj voči takým veciam, že nemalo tam byť vedľa slovenských vlajok kosovské a albánske vlajky. Ty si povedal, že z C-čka, tak to ich možno zobrali iba tam, kde je ten Sokol klub, lebo na B-čku, tí tam bude nehrávať. Alebo z Ačka ich tiež brali, tam potom ja som sedel. U nás nič. Ale čo tomu trénerovi, ja poviem, že ja som, keď došiel, tak som bol aj taký fanúšik, alebo tak donesol takú inú zmenu štýlu, ale to som nevedel, že on nevie zareagovať na zápas, však my prehrávame 4-2 a on strieda a vlastne iba po zápas on vôbec nepustil, že tam dá troch útočníkov, že tam budú nakopávať, proste iba vymenil 2 hráčov po zápas a hralo sa to isté hovno do Regome. Že vôbec žiadna zmena hry, štýlu. Vládko, ja som bol od začiatku proti nemu a ešte najviac ma dožrali jeho pozápasové vyjadrenia, že najväčší problém Slovenska sú starnúci hráči. Tak on tu je niekoľko rokov, on sem dáva tých stále starnúcich hráčov. Ale aj kopec iných. Vôbec neskúša nejakých mladých, vôbec neskúša nejakých hráčov z ligy. On by mal byť tu celý víkend a navštíviť aj 2-3 ligové zápasy, alebo chodiť po Európe, pozerať ostatných našich hráčov. Lebo tu je už toľko hráčov, čo na tú repre nemá. Ten Bero, ja som ešte volakedy rozmýšľal, že ešte aj do Slovana by mohol prísť. No v žiadnom prípade, ani keby sem prišiel, neexistuje. Ja som to až takto nesledoval, akože musím povedať, ale som aj ja toho názoru len všeobecne, že treba dávať určite šancu mladým hráčom. Lebo proste mladý hráč je ambiciózny, proste chce sa ukázať a naozaj, že aj z tej slovenskej dielne už teraz si myslím, že tam máme fakt šikovných, takže... Tento tréner od začiatku, odkedy je na Slovensku, že bol tu, tlieskame Pekarikovi, je to skvelý hráč, alebo bol to skvelý hráč, ale stále ho dáva do nominácie a pritom tu už bolo toľko mladých hráčov, čo sa ukázalo aj v lige. Ja neviem čo, Kopásek, Bári, Kozlovský, alebo čo ma napadne. Hoci koho mohol už obnoho skôr vyskúšať, aj na iných postkoch. Napríklad ja som čakal jednoznačne, že bude v základe hrať Mário Saver, hráva francúzsku ligu, aj by tam pomohlo, lebo dal by tam aj trošku takej kreativity do zálohy. Keď som tam videl Dudu s Berom, to bolo nič. Ono smutné je, že aj tréner po koľko je tu 4 roky,
ani po slovensky, ani slovo, po anglicky ani dve slova. Takže to je smutné, že človek, ktorý tu 4 roky pôsobí a bere nemalý plat 70 000 eur mesačne, že nemá tú ochotu sa aspoň naučiť tie základné frázy, vieš. To je tiež smutné. Ale to je všetko zase vizitka, to padá na hlavu Slovenského futbalového zväzu. Jasné. A je to tréner, ktorý mal za mňa doteraz najväčšie šťastie športové, čo si ja pamätám. Toľko mávali českí hokejisti v tých zlatých časoch, lebo so Severným Írskom nič sme nehrali, zázrak Bobček nastúpil v závere, dal gól. Zápasy s Luxemburskom, Luxembursko nás bilo, my sme to vyhrali zázračne. No počkaj, akože tiež treba povedať, že po majstrovstvách Európy to je presne to, čo Slovan dosiahol Ligu majstrov. Ako na majstrovstvách Európy sme hrali fantasticky, aj s tými Belgičanmi, aj s tými Angličanmi. To bola akože paráda. Ale čo sa stalo po majstrovstvách Európy, tak to je presne to, čo Slovan po Lige majstrov. Úplne čistý úpadok. Aj toho Carlsonu, aj hráči zostali, nevymenili. A tu je dôsledok toho, čo tu bolo včera predchádzajúcimi dňami na diaľnom poli, že kúkaš na to, tak Valienta 3 roky nevolá, že to je štvrtý stoper, to zavolá ho na pravú obranu. Toto ja poviem, tie majstrovstvá Európy boli fajn, boli sme spokojní, ale mohli sme dosiahnuť o mnoho viac, lebo my sme mali tak dobré mužstvo, že už tam mohol zobrať Valienta, už tam mohol zobrať Čavriča, to sa úplne čudujem, že stále o neho není záujem. Už tam na majstrovstvách Európy dostal minimálnu šancu striedajúci jednu chvíľu Leo Saver. Keby tu nebol zranený s Nemeckom Haraslin, my by sme nevedeli, akého šikovného hráča máme v Leovi Saverovi. To bola veľká škoda, že sa zranil do polčasu, potom čo vyrobil tú akciu pred druhým gólom na 2-1. Čiže ja s týmto trénerom súhlasím s tebou. Vôbec ničím ma neupútal, a to nehovorím, aké zlé výkony sme podávali v tej Lige národov. To je súťaž, ktorá má byť na skúšanie úplne iných hráčov a on tam donekonečna dával tých istých, z ktorých mnohí jednoznačne nemajú na to reprezentovať. Ale Jari, poviem ti dôležitú vec, ich názor fanúšika nezaujíma. Oni vedia udeľovať tresty len a trestať nás, zakazovať nám ísť na výjazdy. Teraz v sobotu nemôžeme ísť do Dunajskej Stredy. No. Hneď nás pred chvíľkou začali sa predávať stupenky do Dunajskej Stredy, keď Kosovčania si vedia tu na zápase Slovenska kúpiť lístky hoci kde na tehelnom poli. Vy slovanisti, ktorí chcete na vlastné oči vidieť tento zápas, kľudne si kúpte lístok niekde na tribúnu. Ja odporúčam čo najbližšie ku kotlu, kde býval kotol Slovana, ale kto chcete, samozrejme treba tam ísť bez nejakých klubových symbolov, ale kto to chce vidieť na vlastné oči, aby tam od pondelka sa predávajú lístky, myslím okolo 14 eur stojí lístok a kto si to chce užiť v najväčšom pohodlí, kúpte si lístok tam do výpky 45 eur, máte to aj s cateringom a s kľudom. Vybavené. No dobre, teraz nás tak čaká teda tá Dunajská Streda, hráme s ňou pravdepodobne o titul. Ako tipujete aj s našim partnerom Pripomíname, že aj tento diel je tu natipovali by sme si aj nejaké výsledky, teda tak ty si náš host. Ako tipuješ ten zápas Dunajskej? No, ja si myslím, že Slovan určite vyhrá, tak aj naposledy sme tam veľmi pekne vyhrali, aj som tam osobne bol. Bolo to fakt, že super futbal, úplne som si to užil a no možno si tam podám aj ja a ešte možno nejaký handicap. No tak daj nejaký výsledok, lebo my to dávame potom na našu stránku. Buď daj strelca alebo výsledok. No tak kebyže dám strelca, tak určite Šporár, ten Tokuž už útorok. Ja dáš kurz 1,15, to nedáva. Ne, tam na strelca, na Šporára tam môže byť aspoň dve, ne? Určite bude. Viem, že hral teraz zápas za Slovinsko proti Maďarsku. Šarani nehral prvý zápas, som to sledoval. Ešte jeden zápas, k tomu sa dostaneme, ale skončíme túto vec, že poverujeme sa Fortune tipy. Takže ty dávaš strelec. Strelec Šporár. Že Slovan vyhrá a Šporár dá gól. To bývajú moje klasické tipy tu. To sa dneska už tuším aj dá, že tak spraviť, nie? Že taký... Hej. Aj keď si to nechcel, ja ti to nanútil. Dobre, tak ja dám 1-2. Ja budem spokojný aj 1-1. Jaro. 1-1 spokojný? 1-1. Budem spokojný a tipujem to 1-1. Ja dávam 1-2 teda a Vladko? 0-2. Budem vám držať palce, chlapci, nech vyhrajú vaše tipy. A ideme k tej veci, čo nás tento týždeň skoro najviac prekvapila. Videli sme nomináciu reprezentácie Toga afrického štátu a mimo iných hráčov, čo tam boli, sa dostal do nominácie slovanista Šarany Zubejru. A oni vedeli, že on je tej národnosti? On má pás ghánsky, aspoň tu mal vo vtedy. Ja som si to zistoval, však všade sa píše v médiách ghánsky futbalista.
pol roka sme ho už nevideli na ihrisku a zrazu je v nominácii Toga. Ale vieš, čo je sranda, že on má gánský pás, kde má vek 26, teraz získal Togo 17. On ešte bude klenot. Tak to je zaujímavé. Áno, to je u týchto hráčov. Tak to dúfam, že je sranda s týmto vekom. Že má tokský pás a tam mu dali 17 rokov. Ale nie, však to je sranda. V tej nominácii nás upútala ďalšia vec, že jeho spoluhráčmi v tejto nominácii sú ďalší dvaja hráči z našej ligy. Mecoko z Trnavy je tam v tej nominácii Toga a ešte stoper Trenčína Basile. Plus sú tam aj iní hráči, som pozeral, niektorí tam majú 20 miliónovú hodnotu, tí hráči, čo hrajú za Togo, tak keby sa tam trošku chytil a trošku sa ukázal, že by niekto o ňo prejavil záujem, tak ho predajte hneď. Ešte ja by som sa povedal, že teraz ten Prešov, oni tak zdemolovali ten štadión v tých Košiciach a mňa to zaujímalo preto ako disciplinárka to, lebo nám Slovanistom dali za Dunajskú Stredu, čo sme boli teraz 10 000 a uzavretý sektor, tak oni dostali len 7 000 a vôbec nemajú uzavretý sektor. Tak to je presne to, čo robí to SFZ, že ten pomer... To je tak dlho, že väčší, že sa to takto kýda všetko vždy na ten Slován a za všetko vždy môže Slován a najväčšie pokuty Slován a... Tak, presne. Vždy si nájdu hociakú vec, aby nás dokázali povedať. A nás za Trnavu, aby sme boli objektívni. No, veď jasné. A je to smutné, je to veľmi smutné, že takto si pochovávame tú ligu, by som povedal, že naozaj tí ľudia majú konečne to záujem, že naozaj na tom tehelnom poli môžeme vidieť, si myslím, na tých ligách fakt, že viacej fanúšikov a oni proste miesto toho, aby sme mali lepšiu kvalitu tej ligy, tak dostaneme pokutu, dostaneme zavretý sektor. No je to zbytočné. Tak ale zase môžeš dostať iPhone od Kováčika, vieš, má ich... No, ten ich má veľa teraz. Ten ich má veľa, určite ti urobí akciu. No, však ešte ho zvolia určite. Tak... No. Pri SFZ za nás to neprekvapuje, zase oni organizovať zápasy nevedia, ale najlepšie vedia poučovať a pokutovať. A to sa ani nejdem už vyjadrovať k tým ďalším futbalovým veciam, ale tá atmosféra na tom fotbale, ty si tam tiež bol, nechcem povedať, že ako na omši, ale strašne slabá. Tu sa fandí jediný pokrik Macejko, aj to musíme vyhrávať. A keď sa prehráva, a to, že nemáme žiadne chorály, ani nič, už by niekto mohol skúsiť dať dokopy tieto fanúšikovské tábory a musíme si sem zavolať Šmuca, ak to vidí on, takúto tému, že či ho niekto už kontaktoval niekedy, alebo či je šanca. Teraz v útorok sa hrá, tuším však. Mohli dojsť všetky tieto ultras tábory a dať to Slovenskému futbalovému zväzu vyžerať. Lístkov je veľa zadarmo. No. Mohli tam spraviť choreo Ježiša, lebo tá Červená zväzda spravila choreo Ježiša. Dostali pokutu, ne? 95 000 eur dostali pokutu. Toto dostali. No, to je fakt smutné, no. To je smutné, fakt. A bolo to krásne choreo iné. Áno, vyzeralo to pekne, no. No dobre, David. Ďakujeme ti, že si došiel. Ja vám ďakujem tiež veľmi pekne. Ja teraz sľubujem, že prídem na tvoj ďalší zápas. Prídeme všetci traja. Všetci traja prídeme a budeme sa stretávať radi na tribúnach. No, keď sa vyzlečeme my dole tie trička, nebude to vyzerať až tak, jak... To vôbec nevadí. To za týždeň, ešte mi dajte týždeň a bude to podobné. Takže dúfam, že sa ti bude dariť, aby ťa tie zranenia hlavne obchádzali. Veď jasné. A nech sa ti darí a sme radi, že si slovanista, že takto prezentuješ náš klub a aj ultras a všetko spoločné s tým. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja si vážim, že som mohol dneska prísť, veľmi ma to bavilo. A... Vždy tu máš dvere otvorené. Ďakujem. Keď vyhráš ten 15 a budeš mať 15-0, tak tu dáme väčšie kreslo. No. Také mal Kúco, keď sa lúčil. Keby si išlo to UFC, tak môžem ísť do rohu. No určite niekde do Ameriky, čo? No bodaj by to vyšlo a tak verím, že sa tu teda ešte niekedy uvidíme v budúcnosti, keď sa bude dariť. A ešte raz ďakujem za pozvanie, bolo to super. My sa tu s fanúšikmi lúčime vždycky tak klasicky, tak myslím, že sa k nám veľmi rýchlo pridáš. Neviem, či poznáš to naše rozlúčenie na konci dielov. Tak sa ale určite pridáš. Tak sa určite pridáš. No. Čaute, pozdravujeme, lebo my sme Slovan Bratislava, hej! Hej! Môžem si to zdvihnúť? No samozrejme, nech sa páči. Ale udržíš to. Ty vole. Dneska sa takto lúčime. Na to, že si v živote nebol v gyme.